Prajem vám pekný večer. Vítajte dnes na technicko-informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Tak ako som písal maily, dnes sa budeme trošičku zaoberať takou trošku aktuálnou situáciou a povieme si o spôsobe a tej štruktúre investovania v spoločnosti Skyward Community. Ja by som chcel všetkých privítať zo Slovenska, z Čiech, z Moravy. Vítajte ešte raz. Snáď ako je dobré, že tieto štvrtky mávame takéto špeciálne webináre, pretože v neposlednom rade odznievajú tu podľa mňa veľmi seriózne dôležité informácie. V nedávnej minulosti sme sa zaoberali vlastne, čo tvorí projekt spoločnosti Skyway. Vysvetľoval som to, hovorili sme o duplikácii, hovorili sme o tom, čo by mal sponzor, ako by mal pracovať s novým človekom, pokiaľ chce vybudovať úspešný biznis. Hovorili sme minulý týždeň, myslím, práve o dividendách, akým spôsobom sa budú vyplácať, čo má na to vplyv, ako je rozdelená tá štruktúra spoločnosti v rámci holdingu, aby sme pri otázkach našich potenciálnych klientov a partnerov vedeli samozrejme na tieto otázky odpovedať. A dnes sa trošičku viac podrobnejšie budeme venovať mimo iného aj spôsobu, ako vlastne tie investície chodia, do ktorej spoločnosti, cez akú spoločnosť, prečo taká spoločnosť. A samozrejme povieme si aj pár slov ohľadne systému Level Up, ako dopadol v mesiaci august. Ja osobne môžem povedať, že pre mňa to bolo veľké prekvapenie. Možno ste si pozerali na vlastných stránkach, možno nie. Povieme si o zmene diskontu od 15. septembra. Čiže tých informácií bude naozaj dosť. V prvom rade ja by som vás trošičku chcel oboznámiť. My sme mali stretnutie s pánom Junickým v stredu. To, čo môžeme oficiálne komunikovať snáď to, že v šarži je firma, ktorá robí alebo strojí tú trasu na 2,5 kilometra, prevzala na seba všetku zodpovednosť ohľadne týchto prác. Totiž to v Emirátoch je veľmi ťažké nájsť spoločnosť, ktorá má skúsenosti v riešení problémov a tak ďalej. Tam viete, že veľmi často sú zastúpené zahraničné spoločnosti so zahraničným manažmentom. Tak konečne túto jedna firma zobrala proste, by som povedal, tú odvahu a sa vyriešil problém so skúsenosťami vo výstavbe týchto našich dopravných systémov. Vieme dobre, že stavia sa tá 2,5 kilometrová trasa pre dopravu morských kontajnerov. Tam sa riešili rôzne otázky technického charakteru podľa pána Junického, že prečo naraz sa hovorí o 35 tonách, keď sa hovorilo o 50 tonách a tak ďalej, tak pán Junický vysvetlil, že samozrejme 52 tón, to sa týka už aj s nakládkou toho váha, toho kontajnera, čiže nič nové sa nedeje, pokiaľ sa hovorí o 35 tonách, ale pokiaľ ten kontajner bude plný proste s tým materiálom, tak celková váha jedného kontajnera
bude okolo 52 tón. Samozrejme tie práce, ktoré sa robia, či už v ekotechnoparku, v ekotechnoparke, v Marinej Gorke alebo v Šarži, všetko závisí od financovania. Toto velice na tejto porade v stredu včera zdôrazňoval pán Junický, že naozaj spoločnosť zatiaľ nešla tou cestou, aby investovali veľkí investori, ale spolieha sa na nás drobných podporovateľov, drobných investorov. Aj naďalej, keď sa začne výstavba vysokorýchlostnej trasy, bude spoľahnutie samozrejme aj na drobných investorov, ale už Pajonický je pevne presvedčený, že tam už vstúpia aj nejaké finančné skupiny, väčší investory, proste rôzne skupiny investorov. A koľko ako vieme na dokončenie, jedna vec je, ako bol urobený business plán v roku 2014, keď sa vôbec nepočítalo s výstavbou nejakej trasy, ktorá bude prepravovať kontajnery, to je jedna vec. A druhá vec, vôbec nepredpokladalo, že sa pôjde stavať do Spojených arabských emirátov, kde tie podmienky sú samozrejme iné ako v Minsku alebo v Marinej Gorke, sú o mnoho náročnejšie a výstavba tých jednotlivých trás niekoľko násobne sa samozrejme predražuje. Čiže jedna vec je peniaze, ktoré sú potrebné v rámci toho business plánu, dokončenie 14. etapy, dokončenie 15. etapy a samozrejme iné tie zdroje, ktoré budú potrebné na dokončenie vysokorýchlostnej dopravy, tam je potreba okolo 200 miliónov. Samozrejme, že my sme sa pýtali, že či by sme nemohli nejaký cielený spôsob financovania na konkrétny ten projekt v Šarži dať. No samozrejme, Pajonický povedal, že možnosť by tu bola, ale z jeho z celkového hľadiska je dôležité, proste už keď sa postavila firma, keď zamestnala ľudí, keď zamestnala špecialistov, keď už tam pracuje viac ako naozaj tisíc naslovzatých odborníkov, aby nenastala v budúcnosti nejaká situácia, že ľudia by, ja neviem, začali odchádzať, že z tohto dôvodu je toto potrebné zabezpečiť financovanie celého chodu spoločnosti. Zdenko, vysokokapacitná preprava osôb v Šarži sa stavia súbežne s prepravou morských kontajnerov. O tom sme hovorili, aj hovoríme, že sa tam stavajú sa trasy pre morské kontajnery a pre vysokokapacitnú osobnú dopravu. Dobrá správa je to, čo sme už aj hovorili, aj pán Vladimír Maslov mal o tom webinár, že začali sa úspešné jednania opäť v Bielorusku a teraz sa dáva do popredia tá varianta, že by sa opäť tá vysokorýchlostná doprava, tá výstavba presunula do Bieloruska, nakoľko už momentálny stav aj certifikačného procesu, aj iných vecí, ktoré sa týkajú našej technológie alebo technológie spoločnosti Skyway. Tá certifikácia je de facto celosvetová, takže jedno, či sa certifikácia urobí v Bielorusku alebo sa urobí v Spojených arabských emirátoch. Uvidíme, ako tie rokovania dopadnú, ale jednu výhodu by to malo, že jednak Marinej Gorke by sa tá vysokorýchlostná doprava postavila skôr a
za lacnejšie peniaze. Tam je teraz reč o tých 25 kilo. Ja som už ukazoval pred časom, že debitá trasa viedla, že popri tej asfaltovej ceste, ktorá vedie pred tým, ako sa odbočí priamo na ekotechnopark rovno. Čiže opäť je potrebné zabezpečiť samozrejme financovanie, lebo jedna stránka vecí je to, že stavať je potrebné, stavať firma chce, ale nie je dobré proste začať práce aj tam a potom by sa tie práce nedokončili. Čo ešte som tuto... Určite, že stavať takúto technológiu, opakujem slova pána Junického, je niečo iné ako dať na trh nejakú, ja neviem, novú zubnú pastu, ktorá sa dá do tuby, dá sa to do obchodov, okamžite sa predáva zákazníkom. Z tohto hľadiska firma musí byť 100% istá, že tie systémy fungujú, či keď hovoríme o environmentálnom aspekte, či už hovoríme o technických veciach, či už hovoríme o bezpečnosti, o druhých iných veciach, ktoré musia 100% fungovať pred tým, ako tú technológiu ponúkneme zákazníku. S tým myslím, súhlasíte, že tam je ohromný rozdiel v tom, že my vyrábame, respektíve my ideme predstaviť na trh alebo svetu nový dopravný systém a naozaj firma musí byť 100% si istá, že všetko bude fungovať. Rozmýšľa sa aj o tom, že by ešte takúto jednu trasu by sa mohla postaviť aj niekde v Európe. Takže paralelne sa pracuje so zákazníkmi, paralelne sa stavajú tieto trasy. A samozrejme, všetko bude závisieť od budžetu, od naplnenia tohto budžetu. Momentálne pán Junický včera odletel do Spojených arabských emirátov, do Abu Dhabi, aby osobne dohliadal na výstavbu. Určite budú nové informácie. Ešte hovoril, že momentálne aj Európska únia, že štáty Európskej únie dostávajú veľké dotácie, tak tých možností bude určite viacej, kde by sa niekde v niektorom z tých štátov, my už aj máme návrh, sme o tom diskutovali, že je záujem, samozrejme, aj Európe, alebo v rámci Európskej únie vyfinancovať takýto projekt vysokorýchlostnej dopravy. Samozrejme, aj my rokujeme s viacerými investormi serióznymi, tak ako som už hovoril aj v nedávnej minulosti. Uvidíme, čo z toho vzíde. Určite jedno vám viem povedať, že v priebehu septembra, októbra, skôr to vidím, že na konci koncom októbra určite si vybavíme možnosť letieť za týmito našimi partnermi. A teraz očakávame pozývacie listy, ktoré by nám dovolili si na ambasádach vyžiadať si business víza, aby sme nemuseli do karantény a tak ďalej, lebo stále je tam tá karanténa, to nočná mora, či na východe alebo na západe. Takže takýmto spôsobom sa budeme usilovať, aby sme sa k tým partnerom vedeli dostať a samozrejme
dohodnúť sa s nimi už konkrétnejšie, respektíve podpísať zmluvy. Není, ako som už hovoril, nad osobným stretnutím a prebrať všetky tie záležitosti, ktoré sa týkajú budúcich projektov. Čiže toľko to zhruba o tom stretnutí. Samozrejme sme diskutovali o niektorých viacerých otázkach, ale pokiaľ je to iba len v rámci diskusie a nie sú realizované závery z tejto diskusie, tak samozrejme vás potom budem informovať vtedy, keď už niečo sa dostane aj do praxe a budeme môcť o tom verejne hovoriť. Čiže toľko to zhruba na úvod. Ja by som prešiel tej prezentácii, ktorú som ešte nie je vybratá firma, ktorá bude realizovať 15-kilometrovú trať. Peťo mal tam dotaz v čate. Čiže dovoľte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015 investor v spoločnosti Skyway, od júna 2017 na pozícii expert a člen vedenia spoločnosti Skyward Community. Predtým, ako prejdem k tej štruktúre toho investovania, určite ste sa dočítali, pozerali obrázky, čo sa konala minulý týždeň tretia konferencia na tému bezraketová industrializácia blízkeho vesmíru. Tam vidíte na obrázku aj, koľko tam bolo hostí. No, žiaľ Bohu, tu je fotografia hostí, ktorí sa zúčastnili, aj tu vidíte na prednáške. Toto je celý ten komplex, ktorý je postavený za ekotechnoparkom, tam je to veľké jazero. Tí, ktorí ste v Lani prešlapali celý ten ekotechnopark až do konca, kde je to ohradené na konci, tak ste mohli vidieť to velikánske jazero tam. A na brehu tohto jazera je vlastne postavené to hospodárstvo pána Junického, tak ako v Lani, aj tento rok sa tam konala už táto tretia konferencia. Oznelo tam veľa zaujímavých vecí od nás, z vedenia alebo z managementu našej spoločnosti. Tam bol pán Vladimír Maslov. Žiaľ nám ostatným sa nejak nepodarilo, nakoľko viete, aká je tá celosvetová situácia ohľadne tej nešťastnej korony. Ale napriek tomu mnoho vynálezcov, vedci a zástupcovia verejných organizácií z rôznych krajín sa zúčastnili. Na jedno z takých hlavných tém konferencie bola samozrejme industrializácia toho nedalekého vesmíru pomocou všeplanetárneho dopravného prostriedku, čiže VDP. To je dodávka alebo doprava tovaru zo Zeme na obežnú dráhu bez rakiet. Je to jedinečný projekt, ja som o tom informoval aj v Lani o tej druhej konferencii, kde sme naozaj videli excelentne rozpracovaný celý projekt. A o tom, čo Anatolij Junický hovoril na tejto konferencii, to bola technosféra, presmerovanie pozemského priemyslu na vesmírny vektor rozvoja. A samozrejme, tých tém bol na tej konferencii veľa. Nebudem tie témy prechádzať, nakoľko viete si to pozrieť na vašich stránkach v osobnom kabinete. Ale snáď jedna myšlienka, ktorú sme diskutovali, ten všeplanetárny dopravný prostriedok, viete si to predstaviť ako prstenec okolo Zeme gule, v tých miestach, kde je rovník, kde je najväčší priemer Zeme gule. A my sme tak o tom hovorili, že čo by mohlo byť aj ďalším našim smerovaním, kde v blízkej budúcnosti
tak smerovať naše aktivity. Jedna stránka vecí je tá, že kým sa začne rozvoj, alebo tak povieme, že výstavba tohto všeplanetárneho dopravného prostriedku, samozrejme tam bude ešte mnoho konferencií, budú musieť byť v rámci OSN podpísané dohody a tak ďalej, účasť tých krajín, súhlas tých krajín. Ale dôležitou takou vecou, o ktorej sme rozmýšľali aj na vedení v pondelok, je, že týka sa to, myslím, 16 krajín. Väčšia časť, samozrejme, tohto všeplanetárno-dopravného systému alebo prostriedku by bolo nad morom alebo nad oceánom, ale 16 krajín sú rozložené v tejto oblasti, ktorú pretína rovník. Že v budúcnosti, v blízkej budúcnosti, budeme o tom samozrejme ešte vážnejšie diskutovať a rozpracujeme nejaký projekt so zameraním a rozvíjaním nášho biznisu v týchto krajinách. Aby tam bolo dopredu, aby tam ľudia dopredu boli oboznámení, čo to je technológia Skype, čo to je strunová technológia, čo to obnáša, ako sa môžu účastniť, aké sú výhody a tak ďalej. Že aby do toho času, kým dojde k nejakej také realizácii, alebo do toho času, kým zasadnú vlády na rokovanie, aby tam bola taká všeobecná znalosť o našej technológii. Myslím si, že toto by mohlo byť celkom prospešné pre blízku budúcnosť. Samozrejme, okrem iných krajín sa zamerať práve z tohto hľadiska, z hľadiska budúcnosti, zamerať na tieto krajiny, ktoré pretína rovník, kde to ten všeplanetárny dopravný prostriedok bude budovaný. Samozrejme, že už teraz na tejto konferencii sa preberali aj tie témy alebo tie tézy, čo by to mohlo napríklad priniesť Južnej Amerike, čo by to mohlo priniesť Afrike a tak ďalej. Ja viem, že je s tým ešte samozrejme spústa roboty, ale veľa roboty bolo aj s pozemným dopravným systémom spoločnosti Skyway a vieme všetci, že dnes koncov pán Junický najprv začal rozvíjať a začal hovoriť a začal predstavovať práve tento systém VDP, nakoľko aj tento je na základe strunovej technológie. Takže až potom, keď vieme, že dosť nepochopenia z toho zišlo pre rozhodujúcich činiteľov, tak sa tá strunová doprava, alebo tá strunová aplikácia, alebo systém strunovej dopravy potom sa zhmotnil v tom našom projekte, ktorý teraz vnímame. Takže toľko asi v tej konferencii. Ja si myslím, že keď si otvoríte stránku pána Junického alebo stránku RSV, tak tam je dostatok informácií o tejto konferencii. Ďalšia dôležitá vec, ktorá sa nás týka, viete, že 15. septembra predvčerom sa ukončila jedna z tých akcií Step Up 2021, že sa zmenil diskont z 1:50 na 1:40 a 1:90 na 1:80. Táto možnosť sa predĺžila ešte do 31. októbra. Je to posledné predĺženie takéhoto výhodného diskontu, lebo už vidíte, že s tým diskontom 1:40 už sme v tom diskonte, aký je aj v niektorých prípadoch aj v 14. etape, takže už iné predĺženie nebude. Čiže máme nejak ešte mesiac a pol naozaj rozumne využiť túto ponuku s diskontom
80. Tým, tomu diskontu 1 ku 40, tam tá reálna hodnota opcie vychádza, alebo startupovej akcie, alebo podielu vychádza 0,025, čiže noví klienti dostávajú 24 tisíc podielu. Ale pri tom diskontu 1 ku 80, tam tá reálna hodnota vychádza jedného toho podielu 0,0125, čiže 96 tisíc podielov. To je naozaj ešte stále dobre v porovnaní s tým, aké sú diskonty pre najväčšie, najvyššie investície, pre najvyššie balíky v 14. etape. Čiže naozaj, hovorím vám to s celou vážnosťou, že 31. oktobra táto výhoda končí pre všetko. Takáto výhoda už nebude. Čiže máme mesiac a pol, aby sme naozaj tých našich biznisov urobili čo to užitočné, alebo aby sme pre tých nových, aby tí noví mali možnosť založiť naozaj prosperujúci alebo základy prosperujúceho dobrého biznisu. A využiť všetky prostriedky, ktoré nám spoločnosť dáva. Takže o tom tiež máte informácie na svojich stránkach, v osobných kabinetoch, čiže nebudem sa nejak k tomu vracať. Mojou úlohou bolo dnes z tohto hľadiska povedať, že už ďalšie predĺženie nebude. Posledné predĺženie s týmito diskontami, ktoré momentálne sú, hlavne samozrejme ten diskont 1,80 veľmi vysoký. A poďme sa pozrieť, ako prebieha investovanie do spoločnosti Skyway, lebo niektorí ste žiadali vysvetlenie, čo je tá spoločnosť SVI a rád túto prezentáciu som preto pripravil dnes po obede, aby sme vysvetlili možno niektoré nejasnosti, ktoré okolo investovania do spoločnosti Skyway sú vám niektoré nejasné. Tento graf alebo túto schému môžete nájsť a môžete sa prekliknúť z vašich osobných kabinetov na hlavnú stránku našej spoločnosti Skyward Community. Keď sa prekliknite a tam v tom tamtej hornej modrej lište nájdete investície, tak na tej stránke vám vyskočí aj tento graf, táto schéma, ktorú môžete rozklikať. V každej časti je takéto íčko, keď si na to kliknete, tak sa vám otvorí vysvetlenie, ale vidím, že neveľmi sa využívajú tieto možnosti a pýtali ste ma, tak pýtali ste sa ma, aby som to objasnil, tak samozrejme veľmi rád to urobím. No ako začína tá cesta nesmrteľného bojovníka, by som povedal, toho investora. Čiže investor za každým odozdáva svoje prostriedky a uzatvára dohodu o konvertibilnej pôžičke. A to je veľmi dôležité, to, čo stále zdôrazňujem aj v tých mojich prezentáciách, utorok, keď sa robí tá bežná prezentácia, že tým, že uzatvorím dohodu o konvertibilnej pôžičke, sa môžem rozhodnúť, či chcem byť majiteľom alebo držiteľom opcie. To rozhodnutie je na mne. Samozrejme, v prvom kroku svoje zdroje, svoje investície neposielam nejakej firme. Posielam svoje investície do môjho osobného kabinetu. Čiže sú moje. Potom sa môžem rozhodnúť, čo s tým urobím. Čiže tá zmluva o konvertibilnom zájme alebo zmluva o konvertibilnej pôžičke, lebo konvertibilná zmluva, stále hovorím o tom istom, tá definuje vzťahy medzi investorom, vzťahy medzi
investorom a Global Transport Investment a vzťahy medzi investorom a agentom. V tomto prípade, keď si otvoríte tú konvertibilnú zmluvu, tak je tam spísaná spoločnosť SVI. Prečo spoločnosť SVI, prečo nie je spoločnosť Skyward.com? Budem sa vám to snažiť veľmi jasne vysvetliť. Čiže zatiaľ chápeme všetko. Dajte mi po prípade do chatu. To znamená, že ďalej, pokiaľ som urobil ten krok, že poslal som si peniaze do svojho kabinetu, urobil som investíciu na základe konvertibilnej zmluvy. Investor samozrejme dostáva prostredníctvom spoločnosti SVI podiel spoločnosti Eurasia Rail Skyway System Holding 3 v tomto čase, stáva sa spoluvlastníkom technológie Skyway. To máte napísané aj v tej konvertibilnej zmluve. Ďalej, ak budem pokračovať, toto keď sa udialo, tak prostriedky investora, všetky, podotýkam, všetky prostriedky, ktoré investor vloží cez svoj osobný kabinet do projektu, sa odozdávajú na rozvoj projektov Skyway do spoločnosti Global Transport Investment. No, čiže toto si myslím, že je jasné. Každý z nás zainvestuje, prispieje na projekt na základe konvertibilnej zmluvy, dostáva príslušné množstvo startupových akcií, respektíve podielov alebo opcií na budúce obchodovateľné akcie od Global Transport Investment. No a spoločnosť Skyward Community pošle všetky tie peniaze do Global Transport Investment, totiž to oni ani nie, že pošle. Tie peniaze nepristanú na našom účte, ako na účte spoločnosti Skyward Community. Oni hneď idú. Vierka, odpoviem aj na to, že kde nájdete znázornenie certifikátu. Dobre, len ako dokončím toto. Vlastníkom SVI, spoločnosť SVI, čiže tzv. Vlastník crowdfundingovej platformy. Táto spoločnosť bola vytvorená ešte predtým, ako vznikol First Skyway Invest Group. Vieme, že First Skyway Invest Group vznikol v roku 2015 na základe dohody s pánom Junickým a túto dohodu podpísal za First Skyway Invest Group pán Evgenij Kudriášov. A my sme vlastne od pána Junického, lebo oni vytvorili holding, vytvoril a holding zaplatil za túto crowdfundingovú platformu. My sme teraz SVI, to je crowdfundingová, vlastní crowdfundingovej platformy, toho systému, proste cez ktorý sa robia investície. Môžete tu vidieť registračné číslo, adresa registrácie, spoločnosť, táto crowdfundingová spoločnosť alebo crowdfundingová platforma je zaregistrovaná SVI INC. Môžete si to prekontrolovať, keď si kliknete na ten link. Je zaregistrovaná Saint Lucia. Čiže preto aj v tom zmluve o konvertibilnom zájme je písaná ako agent a garant spoločnosť SVI. Tuto môžete vidieť stránku International Financial Center, čiže je to medzinárodný finančné centrum Saint Lucia,
A je tam aj tá stránka, kde si kliknete, napríklad si zadáte, že SVI a systém vám nájde všetky spoločnosti, ktoré začínajú na SVI a SVI Inc. tiež vám tam vidíte, že naozaj spoločnosť alebo táto crowdfundingová platforma je tam zaregistrovaná. Zatiaľ myslím si, že je to jasné. No a teraz poďme k tej Eurasia Rail Skyway System Holding 3 Limited, to je, ako už ju poznáme, ERSSH. Je to držiteľ podielov spoločnosti Global Transport Investment po výške nejakých 36, nejaké drobné 36,6%. A táto spoločnosť dostala, tieto akcie boli presunuté v takomto množstve 36,67% z Global Transport Investment do tohto holdingu. Vieme, že boli presunuté akcie alebo podiely typu B, to sú a stali sa základnými akciami spoločnosti Eurasia Rail Skyway System Holding 3. A tieto podiely podliehajú k majiteľom týchto podielov vyplácať dividendy. Všetky tie ostatné podiely, ktoré ostali u spoločnosti Unisky Corporation, sú typu A, čiže nie sú privilegované. Akcie typu B sú privilegované. Čiže aj tu môžete vidieť registráciu firmy, registračné číslo firmy a môžete si overiť informácie o spoločnosti Eurasia Rail Skyway System Holdingu. Samozrejme, ako sme stále zdôrazňovali, z Eurasia Rail Skyway System Holdingu 3 alebo z dvojky alebo bez čísla tieto podiely môžu získať iba fyzické osoby. Pokiaľ sa jedná o nejaké väčšie množstvo alebo právnické osoby, tie priamo cez zmluvu vedia robiť investíciu do Global Transport Investment na samozrejme základe osobitných dohovorov. Teraz Unisky Corporation, aby bolo jasné aj v tomto, Unisky Corporation je to spoločnosť, ktorú založil pán Anatolij Eduardovič Unisky na realizáciu jeho projektov. Keď sa spúšťa nový projekt, Unisky Corporation odovzdáva duševné vlastníctvo tohto projektu do novej spoločnosti, ktorá sa venuje realizáciou konkrétnej technológie. Vieme, že to duševné vlastníctvo spoločnosť alebo pána Junického bolo vložené do tejto spoločnosti a potom s tým duševným vlastníctvom momentálne disponuje Global Transport Investment. Tak napríklad, ako sa tu píše, duševné vlastníctvo projektu Skyway bolo zahrnuté do základného kapitálu spoločnosti Global Transport Investment INC. Opäť je tu registračné číslo, adresa a register spoločnosti na Seychelles je zatvorený. To znamená, že tak ako sme aj predtým hovorili, že je to uzavretý fond. A samozrejme, pokiaľ niekto chce informácie, poskytuje správca na požiadanie o množstvách akcií, koľko boli investovaných a tak ďalej. Čiže aby sme vedeli tie spojitosti, že ako tieto spoločnosti kooperujú, ako fungujú,
Čiže ešte raz zdôrazňujem, spoločnosť SVI je majiteľom crowdfundingovej platformy. Riadiacím elementom je samozrejme Skyward Community, to je tá naša spoločnosť. Je dobre vedieť, že Junický ako fyzická osoba celé svoje duševné vlastníctvo vložil do firmy Unisky Corporation a toto duševné vlastníctvo bolo potom presunuté na spoločnosť Global Transport Investment formou kapitálu. No a Global Transport Investment je spoločnosť, ktorá je vlastníkom technológie Skyway. Čiže nie pán Junický ako fyzická osoba, alebo spoločnosť Unisky je vlastníkom, ale Global Transport Investment je vlastníkom technológie Skyway. A samozrejme, že opäť je tu registračné číslo. Vieme, že to základné, alebo to duševné vlastníctvo má hodnotu vyše 400 miliárd. Máte tu tiež napísané, keď si to rozkliknete. A to je registrácia, adresa firmy na webovej stránke a tak ďalej. Opäť si môžete ešte rozkliknúť aj viaceré informácie. No ako som už hovoril, spoločnosť Unisky Corporation odovzdala 36,67% podielov Global Transport Investmentu. To číslo sa už zmenilo, lebo vieme, že keď sa vytvorilo Euroasia Rail Skyway System Holding 3, tak najprv z tých podielov, ktoré boli Ačkové, keď už takto hovoríme, tak sa muselo presunúť do Global Transport Investment, aby sa stali Bčkovými, pre ktorých majitelia majú právo získať dividendy. Ale samozrejme, že na základe tohto potom Eurasia Rail Skyway System Holding ako jedna z tých dcérskych spoločností Global Transport Investment môže priťahovať alebo zabezpečovať investície. Ešte snáď k tomu Unisky Corporation. Ona zriadila vlastne firmu Global Transport Investment, vložila do základného imenia spoločnosti duševné vlastníctvo projektu Skyway pri hodnote viac ako 400 miliárd. A potom Global Transport Investment na základe tohto duševného vlastníctva emitovala vlastné podiely, ktoré prešli do Unisky Corporation. A samozrejme, takýmto spôsobom Unisky Corporation vie riadiť spoločnosť Global Transport Investment. Čiže naozaj tie úlohy sú rozdelené a každá firma má samozrejme svoje kompetencie. A teraz, keby som sa trošičku vrátil k tomu duševnému vlastníctvu spoločnosti Skyway, vieme, že hovoríme viac ako 400 miliárd podielov, bolo vydaných na základe duševného vlastníctva zakladateľa projektu Anatolia Eduardoviča Junického. A presne ohodnotenie tohto majetku môžete tu vidieť, je to 400 miliárd 867 miliónov 433 tisíc dolárov, ako ho uviedla nezávislá spoločnosť Hold Invest Audit z Anglicka. Na úplnom začiatku crowdfundingu ešte v roku 2013 bolo urobené ohodnotenie duševného vlastníctva. Čiže pred takmer
alebo už pred viac ako 7 rokmi existovala technológia Skyway iba ako duševné vlastníctvo pána Junického. Preto sa jej hodnotenie uskutočnilo podľa prognózovaných ukazovateľov, podľa business plán. Viete, že hovoril som, že u spoločnosti existujú také už teraz tri dôležité dokumenty. Jedným z dokumentov je business plán a druhý dokument je výstavba ekotechnopark na základe 15 etáp a tretím teraz tým dokumentom vlaňajší rok pribudla biela kniha, čiže white paper, je také ukázané nasmerovanie spoločnosti do roku 2050. Čiže keď hovorím o tom duševnom vlastníctve, že prečo vlastne v tom roku 2013 a potom neskôr v roku 2014 Global Transport Investment, keď spoločnosť Unisky Corporation previedol duševné vlastníctvo na Global Transport Investment, táto potrebovala podiely spoločnosti, vlastné kmeňové podiely spoločnosti Global Transport Investment, prečo práve takáto hodnota, prečo v takom množstve, tak tu je vysvetlenie, že tomu nezávislému obhajcovi boli predložené plány na rozvoj spoločnosti Skyway v prípade komerčného úspechu, ktoré podľa odhadov tejto auditorskej, respektíve nezávislej spoločnosti Hold Invest Audit predstavovali 400 miliard dolárov. Čiže tam boli zahrnuté tie projekty, ktoré v tom čase vyzerali byť reálne. Na základe týchto informácií potom táto spoločnosť vyhodnotila alebo stanovila to duševné vlastníctvo alebo tú kapacitu tohto projektu. Čiže preto sme hovorili aj hovoríme, že v tomto prípade suma zahŕňa jednotlivé projekty, ktoré sa rozhodli pridať do biznisu plánu. A teraz si predstavte, že v tom roku 2013, keď sa tento audit robil, alebo toto hodnotenie duševného vlastníctva sa robilo od toho času, koľko nových vecí pribudlo. O koľko nových projektov sa momentálne jedná. Čiže keď vtedy sa hovorilo o duševnom vlastníctve 400 miliárd a bolo tam, lebo v tom business pláne si môžete aj prečítať aj to, že o ktoré projekty sa jednalo, v akých hodnotách. Ja som to niekedy robil na webinári, prezentoval som tieto veci. Môžem pripraviť na budúci týždeň práve prehľad o týchto záležitostiach. Čiže to je vlastne to, čo bolo vtedy teoreticky na základe informácií, na základe predpokladov urobené. No a reálnu hodnotu strunovej technológie je možné oceniť až po začiatí komerčného využitia. A viete, na základe dopytu používateľov, investorov a partnerov projektu. Preto proste nie je odveci, to čo už aj pán Junický proste hovoril, že to nie je nič moc urobiť dohody s arabskými a so Spojenými arabskými emirátmi v hodnote 50 miliárd dolárov. To je jedna osmina celého toho, čo bolo odhadnuté ako duševné vlastníctvo v roku 2013. Čiže dnes môžeme hovoriť, že toto duševné vlastníctvo je zahrnuté do základného imania spoločnosti Global Transport Investment. Vlastníka práv k technológii Skyway. Všetci investori projektu sú spoluvlastníkmi spoločnosti Global Transport Investment a práv na technológiu Skyway prostredníctvom špeciálnych holdingov. Tie špeciálne holdingy sú Eurasia Rail Skyway System Holding bez čísla, jednotka, dvojka a trojka. Čiže spočítajte, koľko spoločností takto dáva možnosť
podporovateľom projektu alebo investorom startupe stať sa spoluvlastníkmi technológií. Ak poznáte takú spoločnosť, tak pošlite mi názor. Áno, sú rôzne akcie, sú rôzne špeciálne ocenenia, cenné papiere a tak ďalej, ale ja aspoň osobne som zatiaľ tú možnosť, že sa stanem spoluvlastníkom spoločnosti, nevidel. Čiže pokiaľ vám nie je niečo zrozumiteľné, tak kľudne mi môžete napísať do chatu. Ešte snáď na záver k niektorým pripomienkám. Áno, ja osobne uznávam, že ani nejak so mnou nebolo konzultované to, že sa uzatvoria prístupy k niektorým údajom našich spoluinvestorov na našich sieťach na základe podnetov aj od vás, aj samozrejme od nás, aj od členov vedenia, tak sa robí na tom a určite nájdeme spôsob vo veľmi blízkej budúcnosti, aby sa k niektorým základným údajom v štruktúre ten líder alebo ten, kto strojí tú štruktúru, mohol dostať. Takže dajte ešte trošičku, majte ešte trošičku strpenia. A to isté je odpoveď aj vier, keď nájdem znázornenie certifikátu. Tam sa objavuje, ja som to dneska tiež vyskúšal, objavuje, že na tej stránke sa pracuje. Uzatvorí sa to v veľmi krátkej dobe a tak ako predtým bolo, bude možné znázornenie aj certifikátu Eurasia Real Skyway System Holding 3. To je ďalšia vec. Ďalšia vec, ja som pozbieral, tak ako som mal, ako som ohlásil na meetingu s top expertami, že je dosť negatívny podoziev na marketing, ktorý bol zmenený pred dvomi rokmi. Tí, ktorí majú záujem o zmenu, poslali mi svoje pripomienky, už sme jedenkrát rokovali, ja som dostal za úlohu do konca tohto týždňa spracovať všetky pripomienky, všetky návrhy a v pondelok sa vedenie s tým bude zaoberať. Ja z tých pripomienok a návrhov už teraz vidím reálne východisko. Vidím, aké nápravy sa majú v marketingu urobiť, takže budem tlačiť na to a budem samozrejme stáť za to, aby tie zmeny sa udiali veľmi rýchlo. Takže určite pracujeme na týchto veciach. Ja pripravujem už na budúci týždeň ďalší meeting s top expertami, kde by som už bol veľmi rád, keby som ich vedel informovať o tom, že áno, tieto zmeny sa odsúhlasili a ideme robiť našu prácu po novom, aby samozrejme, aby ostala aj tá motivácia, aby išlo hlavne, ja s čím som išiel do toho, že som zobral zodpovednosť za komunikáciu alebo za vzťahy s top expertami, že sú to ľudia skúsení, vedia, čo robia, vedia, ako robiť tento biznis a bolo by neefektívne, nefér, nedobré, aby vedenie nereagovalo na ich návrhy, požiadavky. Tak toho sa držím, tak ako som hovoril, do konca týždňa spracujem všetky tie námety, námietky, návrhy a určite budeme o tom zodpovedne rokovať. Obdivuje pána Junického, ale když to tak poslouchám, zdá si na sebe, nevzal už příliš moc, což by podobo. Vladimír, ja si myslím, že vo firme pracuje veľmi zohratý tým odborníkov a zodpovednosti sú rozdelené, ale v každej firme musí byť
generálny manažér, ktorý má všetko pod palcom. No jasné, Pajonický nie je najmladší, ale je vo výbornej kondícii a ja si myslím, že on by sám hľadal nejaké riešenia iné, keby sa cítil byť nejakým preťažením. Ja si nemyslím, lebo za každým, keď sa s ním stretnem, alebo sa takto rozprávame, alebo aj včera cez ten meeting, proste napriek tomu, že priletel do Dubaja a o hodinu už mal s nami meeting, proste bol v poriadku, bol v kľude, bol svieži a proste sršal energiu. Takže ako, no určite nie je to jednoduché. To sám hovoril tiež, že proste vytvoriť takýto systém, to nie je maličkosť, nie je to, ako on sám povedal, vyrobiť nový druh zubnej pasty a dať to obchodu na predaj. No, ja môžem len toľko povedať, že si zoberte za to posledné obdobie, koľko vecí sa udialo, že nemôžeme sa teraz naozaj sťažovať na informácie, lebo tých informácií je dostatočné množstvo, či už z ekotechnoparku, či už zo šarži, či z takýchto akcií, ako aj teraz sa konala tá konferencia. No áno, je toho dosť, ale na to je predávanie kompetencií, ďalba práce a myslím si, že toto Pajunický robí veľmi dobre. Prihlásiť sa priamo z web na webinár, potlačiť iné krajiny, ak ma nezaujímajú. Nerozumiem tejto otázke, Michal. Prihlásiť sa priamo z web na webinár, potlačiť iné krajiny, ak ma nezaujímajú. Negatívny dopad na realizácii již probíhajúcich projektov. Neviem, čo sa tým myslí. Veľká vedierka. Nejde o to, aby som ja niečo vybavil, ale no, OK, budeme o tom hovoriť. Register. Register akcionárov. Ten register sa dá odkliknúť na osobnom kabinete, len sa potom automaticky posiela do mail, ale viem, že predtým sa sťahoval priamo do počítača. OK, sú nejaké pripomienky ešte k tomuto? Je jasné, ako prebieha to investovanie. Hovorím, môžete si to prezrieť v kľude, keď sa prekliknete na našu hlavnú stránku z vašich kabinetov. Tam táto schéma je, môžete si ho rozklikať, môžete si preveriť spoločnosti, ako sú registrované, či sú naozaj registrované a tak ďalej. Všetko je tam jasne povedané. Pod touto schémou sú aj odpovede na niektoré také hlavné otázky, väčšinou, ktoré dávajú klienti. Takže môžete si to rozklikať, všetko je tam popísané. A pokiaľ nie je viacero otázok, ja vám ďakujem za to, že ste tu dnes so mnou boli. Budúci týždeň na štvrtok už mám tento námet, ktorý som hovoril, že tam je akcie spoločnosti Global Transport Investment. To si ja nájdem, mám niekde tú prezentáciu, robím ju. Čiže ďakujem vám za to, že ste tu dnes so mnou boli. Snáď ešte posledná vec. Uvažujeme o zorganizovaní konferencie. Opäť by som vás poprosil, pošlite mi aspoň do SMS-ky to, či by to bolo lepšie zorganizovať v sobotu alebo v piatok. Lebo buď to bude koncom septembra, alebo prvé dni 2. alebo 3. októbra. Len mi toľko dajte vedieť, či by to bolo lepšie v piatok alebo v sobotu, lebo zase
Už sme si zvykli robiť, že tie obednevé konferencie robíme po obede napríklad od 1, od 13. do tej 18. hodiny, tak nechcem, aby zase celá sobota bola fuč. Tak preto sme to v tom poslednom období smerovali na piatok, ale teraz mi môžete napísať do četu, či by to bolo pre vás, týka sa to slova Slovenska, lepšie v sobotu organizovať alebo v piatok. Dobre, čiže ďakujem vám za vašu pozornosť. Stretávame sa útorok budúci týždeň. Tak ako som hovoril, nahrávaný bol aj tento webinár, nájdete ho na YouTube, tam, kde ostatné moje webináre alebo všetky webináre spoločnosti Skyward Community. Prajem vám pekný zvyšok dnešného večera, príjemnú dobrú noc, dovidenia na budúce. Všetko dobré, starajte sa o seba, chráňte si svoje zdravie.